Všetkým ahojte, to som ja, Angelina, a dneska sa chcem s vami porozprávať o FC Košice a celkovo o futbale. Futbal je môj asi najobľúbenejší šport, ktorý rada hrám a sa tomu venujem. Napríklad po škole chodím na nejaké zápasy, hrám doma alebo s kamarátmi a tak ďalej. Prečo práve som si vybrala futbal? Lebo asi mám rada behať. Na futbale ináč som mala veľa takých divných situácií, že som raz rozbila hlavu a to mi robili ťahy. Mala som ľahký otras mozgu. To je asi všetko, čo si aspoň nepamätám. Ale asi to nie je všetko. Alespoň ja si to tak pamätám. Ešte keď som išla zo škôlky, do prvého ročníka asi, tak som bola ešte vtedy malička. Ja neviem čo, my sme boli na nejaké oslave a tam sme hrali futbal. Bolo tam veľa detí a ich rodičia, čo sme asi išli zo škôlky, že koniec. Alebo sme išli do škôlky. To už nie som si istá. A vtedy sme hrali futbal, všetci spolu. Aj rodičia, otco, ja, asi brat, neviem. A nejaký muž strieľal loptou do hlavy. Ja neviem do čoho, lebo stál v bránke, či čo. Ale asi to nie je všetko, čo som zažila. Ale celkovo sa mi ten šport páči. Jak som začala to hrať, tak ma to aj bavilo. Teraz máme aj knihu o Messi. Není moja, ale aj tak ju v budúcnosti chcem prečítať. Lebo prečo v budúcnosti? Lebo hej, nehovorím. Messi je môj obľúbený hráč, ale takže celkovo. Ale teraz si tú knihu neprečítam. FC Košice. Prečo ich mám rada a jak to spolu súvisí a prečo práve FC Košice? Ja mám rada ten klub, lebo som z Košíc. Bola som aj na rôznych zápasoch, aj ukrajinských zápasoch, ktoré boli v Košiciach, ale aj FC Košice, napríklad Slovan Bratislava, alebo FC Košice Trnava, čo bolo dneska. Prečo mám dres Zigmund? Sa ma spýtate to. Lebo som si vybrala práve tú favoritu. A sa mi začal páčiť, ale nie, že jak chlap páčiť, ale že jak hráč páčiť. A som si vybrala Zigmunda. Teraz som pozerala na internete a tak ďalej. Aj mi brat hovoril, že je fakt tiež dobrý. Tak som pre neho urobila plakát. Tak to vyšlo na Slovane Bratislava. Aj keď prehrali, ale aj tak som išla za svojím. A stretla som tam jeho tetu a jeho tety babku. Jeho tety mamu, takže jeho babku asi z druhého kolena. Neviem, jak sa to na Slovensku hovorí, lebo zatiaľ som tak z Ukrajiny. A mi dal svoj dres, som pre neho urobila taký pekný plagát. Teraz ho zase nemám so sebou. Boli tam 4 horálky, Zigmund, dres a tak ďalej. Som bola veľmi šťastná vtedy. Boli sme tam poslední asi na štadióne, ale akože ľudia. Som tam bola ja, jeho teta a jeho tety mama. A on a security. To bolo asi všetko. Teraz chodím na rôzne zápasy FC Košice a tak ďalej. Chcela by som aj chodiť, keď vyrastiem, alebo aj už teraz na nejaké do Bratislavy, do Blavy, na zápasy, alebo ja neviem, do Trnavy a tak ďalej.
Ale zatiaľ nie o tom. Mám aj veľa lopt, s ktorými sa hrá futbal. Aj lopta, s ktorou, no nie s ktorou sa hralo euro, ale že taká istá. Ale jasné, že sa s ňou nehralo euro. Len som ju kúpila, ale mám ju. Mám aj knihu Messi, to som vám už vravela. Mám Zigmundov dres. Tomu som sa radovala najviac. Keď som ho... Ježiš, teraz jak to poviem. Ja keď som ho dostala cestou do auta, pršalo a ja som ho niesla takto v ruke. Som ho schovávala, aby nebolo mokré. A ja proste som sa tak radovala. Predo mnou išiel otec a za mnou išiel môj brat a jeho kamarát. Sa rozprávali, ešte som mala aj cukriky. Aj ten dres, idem takto. Vidím mláku. A tam bolo, že obruvník, tam mláka a ďalej, že tráva. Ale bola aj tak mokrá. Je taká, že no, idem na to. Idem, skáčem. Som spadla do tej mláky. Dres nebol špinavý. Tomu som sa najviac radovala, lebo celú nohu a aj kabát som mala špinavý. Ale dres som zachránila. Takže takto. Potom, jak som spadala do tej mláky, ja som nezačala revať, ináč to je prekvapivo. Ale som sa postavila, ja som začala skákať a som kričala bratovi, že nie je špinavý dres. Nie je to ten dres, v ktorom hrali. Potom ho vystriedali. Ale aj tak som šťastná. Bo ja som ho ešte ani nevidela v tomto drese hrať. Lebo hrajú väčšinou v žltom. Tie žlté dresy. A vtedy, keď mi dal tento dres, tak mali tmavo modré dresy. Ináč, ich farba je modro-žltá. Že FC Košice. Podľa mňa FC Košice je akože dobrý klub. A taká keby celá rodina. Dokonca ja hrám taký americký futbal bez kontaktu. A už jak som začala chodiť tam, tak už som hrala rok, 2. A ten kolektív už bol pre mňa jak rodina. A teraz, jak ho opúšťam, tak trošku, lebo bola som tam jediná dievča. Bola som tam najmenšia. A už teraz hrajú U17. Prekvapivo. Ale som hrala U15. To je od 12 sa mi zdá do 15. Ja mám 10. Ale aj tak som hrala. Páčilo sa mi to, ale už ani nemáme tak veľa hráčov do U15 a preto hrajú U17. Ale teraz riešim je úplne iný šport. Futbal. Ale aj tak ten klub bol pre mňa jak rodina. A chápem, keď nejakí futbalisti opúšťajú nejaký klub alebo niekto má nejaké auto a s ním jazdí 3, 5, neviem koľko rokov, musí predať alebo ten klub opustiť, tak je to asi smutné. A dokonca ja som si to zažila. Ale mám rada futbal, mám rada FC Košice a tá moja favorita je Zigmund. Mám od neho aj podpis, dokonca 2 podpisy. Jeden podpis bol Adamovi, no, môjho brata a kamarátovi, ktorý je jeho veľký fanúšik tiež. A bol vtedy v VIP-zóne a ja som pre neho poprosila podpis. Takže takto. Lajkujte, odoberajte náš kanál, kliknite na zvonček. A všetkým ahojte!